Nitky jedno mačko. Tu som dávala 9, 8, 6, že ja tu šírku. Je to nie to pekto, no, ale to si to robíte, neviem, proste. Až 6. No, na... až 6, lebo dvie to dve, to je nič. No, a je potom sú husté, je to také husté, áno. A treba, aby tí zuby boli tak viacej od seba. Super, takže, dobre, idem trénovať na viacej. Teraz som sa na to dívala, že? To je trošičku väčšie. Ja, ako... Nič, idem vyťahnuť. Toto je drobné, musíte si dať vyššie tým hodným. Áno, keď je väčšie, to... A to je dobre, to prerobím. Dobre. A to som skúšala a dala som peniaž, ešte vyšla som len tak. Ako... to slniečko. Toto nie je slniečko. No, to je Rytka. Išla som na to dobre. Dobre ste na to išla, ale treba vyššie ťahať, aby tu dostala tá dierka väčšia. Väčšia. Dobre. A ešte skúšte, áno, na novo. Tie dve nitky, to je málo. Aha. Keď chcete mať krajšie tie zuby, musíte ich viacej tým nitiek zabrať. Aby boli, áno. Väčšie dve strany hovorí, že... tam sa píša len do jednoho. Stále. Ona sa sama spraví tá dierka a nič sa nevystrieda. Nič, len uťahate a ono tam to očko ostane. A to je endlovacím tiež? Áno, áno, áno. Idete si kolovať. Ale to je len také obťahovanie, obšívanie. Áno, toto. No, ale tu sa, viete čo, tu sa už štikne jedna nitka. Len ho prestrihnete a potom ho stiahujete a potom je väčší ten otvor. A to robíte len takto? A to sa už len áno, to sa len šije. Kolom dokola to len obšije sa. Prvé, druhé, tretie koliečko, keď to chcete vyplniť. A ešte vidíte tieto papričky. To sú také detaily, že sem tam to niekde prsknete a už je to úplne na niečo. A toto, čo je poobšívané, to je toto. Toto ide sa tiež len týmto stejom takto obšívať, žiadno, že sa... Ale kraje sa obšívajú, len kraje, aj toto, tieto zúbky. A toto ešte sa môže vyšiť, alebo... Nemusíte, lebo by to bolo prehostené. Vidíte, aby to tam bolo ako... Dominanta je táto. Aha. Nezatieňovať to niečím. Vidíte, všetko je to poobšívané. Toto myslím, tento ženský. To si musíte pekne všetko kolom dokola ešte takto zvykovať. No ale to potom zakryjem ten krížik. Áno, ale musíte, aby sa vlastne prestrihnuté. Áno, že tam boli krížiky. Tam ide o to, aby sa to nevyvliekalo. Pozrite sa ako tuto. Vidíte to? Pani Backová, prosím vás pekne, vedeli by ste nám približiť, čo to je tá gatra? Čo to vlastne je? No gatra to je dubnická vyšivka rukavcová. Vyšíva sa to vo vystrihnutom okienku, natiahnutých alebo na pomocnej sieti. Vyšívalo sa to tu ešte myslím v 18. storočí na konci tu v Dubnickom kaštieli a vyšívali to z cífera a od dekadia. Takže nám viete aj približne povedať, odkiaľ táto gatra pochádza tu na priamo v Dubnici. Preberali tie vzory z toho cífera, alebo... Áno, tam sa učili, len tam sa vyšívalo biele na biele a tuto Dubnica má farebnú vyšívku, veľmi farebnú. Myslím, že takýto štýl ani inde na Slovensku sa nevyšíva ako tuto Dubnici. Je to také špecifické vyšívanie. Tento kurz, ktorý navštevujú tieto šikovné žienky, je už niekoľký ročník. Áno. Prvý kurz sme mali v 2013, tedy to ako pani Ľubka Abrahamová spracovala, akože objavili tento štýl tej vyšivky dubnickej. No a tedy sme sa to učili. A ja už potom, keď som sa zdokonalila, tak som si povedala, naučím aj ďalšie ženy. Tak myslím, že toto je tretí alebo štvrtý kurz, čo už učím tak v Dubničanky, aj z okolitých dedín, ktoré majú záujem o vyšivku, aby sa to naučili. Takže tu na
Priamo tento kurz ste začínali kedy asi? Lebo tie ženy sú tu už také šikovné. No. Dnes sme tu 5. sobotu. Áno. A budeme už akože končiť tento kurz týmto. No, sú tu veľmi šikovné ženy teraz. Chytili sa na všetky tie techniky, lebo to nie je len gatra. A koľko žien navštevovalo tento kurz? Tento kurz bol nahlásených 16 žien. Takže niektoré možno chýbajú dnes, ale vidíte, sme tu v plnej zostave. Ak sa môžem spýtať, všetky boli stupnice alebo aj nie, zokolná? Nie, nie. Máme tu žienky, jedna pani z Borčic, z Ilavy, z Iliavky, z Trenčanskej Teple, z Novej Dubnice, Dubničanky a dokonca jednu pani, tá je naša stálica, tá z Čadce chodí. A my? A vy ste z Červeného kameňa ešte, aby som nezabudla. Áno, máme tu aj kameňanky. Takže myslím, že Facebook je veľmi dobrá vec, že my sa dozvedia aj to, čo sa tu v Dubnici deje. Takže celé, nie len Dubnica, ale aj široké okolie. Áno. Môžem sa spýtať, stretávali ste sa len tu na v Kaštieli, alebo ste mali aj niekde inde stretnutie? Nie len tu v Kaštieli, vždy sme sa tu na každom kurze. Jeden kurz sme pred 5 rokmi, keď bola výročie 25. keď bolo, tak sme mali kurz a tedy sme vyšívali pre umeleckú školu v Trenčine, oni šili a my sme im vyšívali modely. Tedy bola v Kaštieli, tu v parku aj modná prehliadka, my sme tam akože na tie modely vyšívali tú dubnické vyšivke. Super. Plánujete pokračovať s takýmito stretnutiami? Určite áno, dokiaľ mi zdravie dovolí a vek, lebo týmto ženám sa to zdá málo, že čo to je toľko hodín denne. No, je to tak, zdá sa vám málo, tak sme sa dohodli, že v jeseň budeme pokračovať a budú sa zase zdokonalovať. Niečo zabudnú, ale niečo nezabudnú a teda budeme sa doučať. Tak super, ďakujeme veľmi pekne aj za rozhovor, aj za to, že je možnosť ešte sa na ňa takto stretávať. Keď bude možnosť, tak áno. Dubnica nám ide v ústretí, aj pani riaditeľka Kaštieli, takže... Takže ďakujeme aj tým. Aj.